Poďme si zodpovedať najčastejšie otázky pacientov o liečbe obezity. Počas liečby sledujeme laboratórne parametre, ktoré sú vlastne metabolické ako cukor, tuky, pečeňové enzymy, pankreatické enzymy a takisto kontrolujeme u pacienta podiel tukov a vody v tele, základný bazálny metabolizmus, samozrejme hmotnosť. Ja sledujem kompozíciu tela, aký je pomer tukov, bielkovín, sacharidov, voda v tele a ako sa postupne tie pomery menia. Je veľmi dôležité, aby sme udržiavali svalovú hmotu, preto je tam aj dôležitá tá výživa, aby sme neredukovali zo svalovej hmoty, ale aby sme redukovali z tukovej hmoty. Rovnako sledujem aj celkovú silu, takže ono je to komplex vecí, ktoré je potrebné sledovať a v ktorých je potrebné napredovať. Pacienti, ktorí k nám prichádzajú, sú motivovaní, že schudnúť chcú. Niekedy sú síce skeptickí, lebo majú za sebou veľa rokov chudnutia, ktoré nebolo úspešné, ale keď vidia, ako im vysvetlíme ten prístup, že nebudú musieť dodržiavať žiadnu dietu, tak tá úspešnosť tej liečby je tu prakticky 100%. Práve preto je dôležité, aby išiel pacient za odborníkmi, aby si nehal poradiť, aby mal tú vstupnú diagnostiku, kde na základe jeho všetkých vstupných parametrov, aj životného štýlu, tak na základe všetkých vstupných informácií sa liečba stanoví. Či už forma stravovania, či už poradenstvo v oblasti pohybu, alebo samotnej liečby. A tam samozrejme je tá úspešnosť o to vyššia.